Rád by som vás privítal pri trošku takom netradičnom programe na tejto veľmi zaujímavej akcii, veľmi prospešnej. Máme tu v podstate Travel Summit v tejto miestnosti, kde sa dneska pozrieme na sériu niekoľkých aj trošku cestovateľských prednášok a možno nejakú inšpiráciu aj pre vás do nejakého voľného času. Skúste sa mi možno prihlásiť, že kto ste rozmýšľali možno niekedy na nejakým cestovaním, že do Afriky alebo niečo dobrodružnejšieho? Výborne, tak ste tu asi správne. A dneska sa pozrieme možno na takú jednu asi z tých najprehrotenejších krajín práve Afriky, do ktorej treba možno trošku niekedy odvahy, aby sa človek vydal, a to práve do Južného Sudánu, najmladšej a najchudobnejšej krajiny sveta. Moje meno je Matej Peluha, som sprievodca pre Slovenskú cestovnú kanceláriu CK Balu, špecializujem sa hlavne na expedície, moje cesty, či už z Afganistanu, z Iraku, z Južného Sudánu, Jemenu nájdete na Instagrame Matej Peluha, väčšinu týchto krajín sám aj sprevádzam. Samozrejme v ponuke máme aj nejaké klasické normálne záležitosti do Jordánska, na Zanzibar, ale ja osobne sa špecializujem práve na takéto ozaj veľmi špeciálne expedičné cesty. No a predtým, než sa pozrieme na to, že o čom je ten Južný Sudán, čo to je za krajinu, čo tam viete zažiť všetko, tak ja sa rád pozriem aj na tú geografiu, aby sme pochopili poriadne tú krajinu. Nech to nie je len o tom, že si pozeráme nejaké fotky. Ako som spomenul, Južný Sudán je najmladšia krajina na svete, vznikla v roku 2011. Tento severný sused hore, to je Sudán, arabský Sudán. Kedysi to bola jedna krajina, najväčšia krajina v Afrike. Po dekádach vojny, už od 50. rokoch, sa rozdelili na dve krajiny a teda od 2011. tu máme práve ten kresťanský a etnicky založený Južný Sudán, ktorý sa nachádza v úplnom centre a v srdci Afriky. Južný Sudán, už ako môžete vidieť na tej cestnej nejakej mape, tak je extrémne zaostalý. Ako som spomenul, najchudobnejšia krajina na svete spolu s Burundi, podľa toho, na ktorú štatistiku o ľudom HDP sa pozeráme. Tá cestná infraštruktúra je veľmi nová, v zmysle, že pred nejakými 6-7 rokmi tam žiadna ani poriadne nebola. A medzi jednotlivými tými mestami väčšinou viedla len prašná cesta. Dneska sa to už pomaličky mení, je to stále ale extrémne zaostalé a toto je taká tá autentická, tvrdá Afrika, ktorá je etnicky veľmi členitá. Nachádza sa tu vyše 80 rôznych etník. Nejaký pojem, že juhosudánec. Také niečo neexistuje. Južný Sudán, podobne ako veľa iných krajín v Afrike, sú spojené rôzne etniká. No a tým, že ich je tu vyše 80, takéto najznámejšie, najväčšie sú Dinkovia, najvyšší ľudia na svete, podľa určitých štatistík. A tí tvoria okolo 40% a robí to aj veľkú neplechu v politike. Hádajú sa tu medzi sebou.